Zdravím všetky remonštra. Pri mikrofóne Frankensteina vítajte. Remenom with in deep sorrows. Mala by to byť strašidelná hra? Ako vravím, hovorím, mala by to byť strašidelná hra, mala by to byť hororovka. Mala by, pretože o tejto hre skoro nič neviem. O tejto hre som si nejak extrémne nič nezisťoval na schvál, aby som... Nebol, sorry, len som pozeral, či mi idú sekundy, či nahrávam. Aby som si nevyspojloval, alebo aby som si neskazil prekvapenie. O tejto hre som sa dozvedel z kanálu Markiplayera, veľký youtuber, tiež hrá hororové hry. Ak ho nepoznáte, tak sa určite choďte pozrieť, vynikajúci youtuber. Markiplayera, ktorý nedávno, pár dní dozadu, 2-3 dní dozadu začal hrať túto hru. Táto hra nedávno vyšla, je to komplet nová hra. Je to krátka indie hra. A, well, asi po 3 minútach jeho let's playu som to naschvál vypol. Vypol som to z toho dôvodu, pretože som si povedal, túto hru chcem hrať a nechcem si skaziť nejaké prekvapenie, aby v podstate všetko, čo tam bolo strašidelné, aby som dostal infarkt. Well, a potom som proste nabehol na tú stránku, kde sa táto hra stiahnuje a videl som tam úžasné hodnotenia, takže docela sa teším na túto hru. Okrem toho, v podstate absolútne tuším, čo ma v tejto hre čaká, absolútne tuším, aký štýl hry to je, akurát videl som teda, aký štýl hry to je, keď som pozeral Markiplier, to je to taká čierno-biela hra, hodne atmosférická hra, ale čo sa týka, že by som videl nejakú príšeru, alebo nejaké strašidlo, alebo čo tam je strašidelné, tak to som zatiaľ nemal možnosť, že ste vidieť, čo je super, jeme do tejto hry úplne naslepo a... Wow, môžem povedať, že na túto hru sa docela teším, takže dajme si options, pretože tu boli nejaké veci, OK, VASD, chápem, Q-Run, Interact, OK, dobre, to by bolo docela jasné, takže poďme na to, Within Deep Sorrows. Aha, takže nejaký Johnson Parker bol... Well... Oh shit. A toto sme myslí v jeho sne, alebo v jeho predstavivosti a máme tu... Ja som tu nestiel poriadne prečítať, bolo to dosť rýchle a bolo to dosť také napísané. Čo som vyrozumel je, že asi máme zničiť nejaké predmety v tomto jeho sne, v tejto jeho nočnej more, pretože nejakým spôsobom tento Parker posadnutý. OK, môžete tam držať hubu za tými dverami, snažím sa, well, zlikvidovať svoju nočnú moru. Takže by ste mi mohli troška byť kooperatívni a prestať vyhukovať za tými dverami. OK, evidentne tu nefunguje pohľad hore a dole. Počkaj, tu mi niečo zasvietilo Ečko. What the fuck? What the fuck? Niekde mi tu svietilo Ečko, niečo sa tu dá použiť. Oh, press I. Aha, dreaming, takže, počkaj, to bola realita, press I. Oh, hello, girl! St. Williams. By the way, nemôžem sa hýbať. Ah, teraz sa môžem hýbať. Dobre, už mi konečne ide pozerať aj hore, aj dole. Predtým išlo teda len doprava a doľava, teraz ide už hore, aj dole. Takže, sme na nejakém úžasnom mieste, ktoré evidentne má druhú stranu a na druhú stranu nemôžeme prejsť, pretože je tu neviditeľná bariéra. No fuck you, neviditeľná bariéra. Neznášam neviditeľné bariéry v takýchto hrách. Sú také neviditeľné, viete. A dosiaľa sa vám vtierajú, ani neviete o tom, že sú pri vás. Dotýkajú sa vašich intimných partí a vy ani neviete, že sú tam, dokedy ho ich nenarazíte. A potom zistíte, oh, potom zistíte, že sú tu neviditeľné. Schovávajúce sa v neviditeľnosti a obchytávajúce vás na každom kroku. Meh, neviditeľné bariéry, neznášam ich. OK, poďme ďalej vyzerať, takže druhú stranu sveta niekto vygumoval. Nevadí, nás zaujíma práve táto strana sveta, pretože prečo ísť do vygumovanej strany sveta, ktorá vyzerá docela príjemne, keď môžeme ísť do strašidelnej budovy, ktoré evidentne straší podľa všetkého. Tak, čo sa týka gamy alebo viditeľnosti je docela veľká, takže
Nie je tu nejak extra tma, čo je dobre. Oh my bože, ďalšia neviditeľná scéna, well fuck you. Ďalšia uchylná neviditeľná scéna. Well, predpokladám, že budeme musieť ísť do tejto budovy plnej určite nejakých strašidelných vecí. Áno, presne tak som ich špecifikoval, strašidelné veci. Pretože keď neviete, čo na vás skočí z každého rohu, tak to špecifikujte. Vidíte, si dobre? Keď teda môj ksif zrovna nie je nejak dôležitý, pretože musím povedať, že som úžasne krásny, ale nepozerajte sa tak často na môj ksif, pretože z tej krásy by ste mohli zamdlieť a nerád by som bol zodpovedný za vás zdravotný stav, keby vás zobrali do nemocnice. Ok, dobre. Tam tie dvere sme použiť nemohli, alebo aspoň mečko na to použiť neišlo. Čo si nahováram? Viem, čo sa deje, viem, o čo tu ide, viem, kam mám ísť. Pretože ako vraj sledoval som prvé 3 minúty, takže odčasti, kedy som už ďalej nevidel, alebo kedy som už ďalej nepozeral, vám poviem. Viem, že tuto treba ísť... Oh shit, tá senzitivita je dosť silná, počkaj, ja si prepnem DPI na... 400 DPI. 400 DPI, no toto je už troška lepšie, aj keď to je zase dosť málo, ale... Neviem, či tá myška má akceleráciu, a neviem, či v tejto hre používa myška akceleráciu, ale vyzerá to tak, pretože keď viac pohne, tak sa začne otáčať rýchlejšie. Okej, okay, tuto máme nejaký sud, ten nám moc nepomôže. Myslím, že treba ísť niekam sem a tu nájsť niečo. Ani Kristus nevie čo, ale niečo tu snad nájdeme. OK, na druhej strane tohto plota je Slenderov... Slenderov... What the fuck? Počuli ste to? OK. Na druhej strane tohto lesa je Slendermanov les, do ktorého teraz nejdeme, pretože... Slenderman, fuck you! Zostaň si na svojej strane plota, ty smrda, zostaň si vo svojom lese! Tvoju hru nemením hrať, teraz som si našiel lepšiu hru, našiel som si vytýmne pserov, hej si sa môžeš vychcať v tom svojom lese, hľadaj si tam bláznov, čo tam budú hľadať tvoje blbé stránky, mňa to absolútne nezaujíma. Oh shit, to nič není. Oh, paperclip, jasné, toto sme hľadali. To v podstate teraz použijeme na tie dvere, čo sú tam vpredu a dostaneme sa dovnútra. A jakmile sa dostaneme dovnútra, tak to je už tá čas, keď som to prestal pozerať, pretože už to začalo byť strašidelné a nechcel som. Ako vravím, sa o nič, nechcel som si pokaziť prekvapenia, ktoré ma čakajú. Ja viem, o čo vám ide, vy sadisti. Vy dosť sleva čakáte, keď dostane infar, áno, áno. Ja viem, prečo pozeráte tento kanál. Vy čakáte. Čakáte na tú chvíľu, kedy Frankenstein dostane infarkt. Čakáte so svojím šampanským, áno, áno. Áno, ja presne chápem, o čo vám ide. Sekunde, keď dostane infar a padne tu zo stoličky a začne sa klepať na zemi, otvoríte šampanské. Jochu! Frankenstein chcípol! Ha! Ale ja vám takú radosť nedožičím. Dobre, to som presne nepochopil, ako to... OK. Proste som chodil po kľúčovej dierke a klikal som na hodné veci. A... Hello, hello. Oh shit. Oh crap. A teleportovali sme sa, alebo čo? What the fuck? OK, tie dvere boli evidentne portál do nejakého strašidelného miesta. Počkaj, akým spôsobom sa používa baterka? Dá sa používať vôbec baterka? Nie. Oh shit, nevidím tu ani hovno! Pokiaľ ne... Oh, oh, hello. What the fuck? Čo bolo preboha toto? Neviem. Ak nevidíte ani vy ani hovno, tak to není... Čo to je preboha za šušťanie? What? OK, stlačil som úplne náhodné Ečko a našiel som evidentne dve nejaké veci. Konzolu zrovna... Oh shit, jak som otvoril konzolu... Oh, what the fuck? Escape? Aha. Zobral som nejaké dve ceruzky a... Nope! Nope! Tu nikto není! Haló? Haló? OK. Tam nejdem. Tam aj nedostane Kristus. Ja zostanem pri svetle. Nemôžem... Oh, nemôžem použiť toto. Prišeli by sa... Shit. Už viem, čo budem robiť. Môžem v tejto hre skákať? Jo, CTRL skáčem. Prečo preboha CTRL skáčem? OK. Ha! Myslím, že som v bezpečí. Keď sme sa niečo naučili z pesadela, tak to je to, že keď skáčete na náhodné veci, tak príšery si na vás nemôžu. What the fuck? What the fuck?
Vážne nevieme preskočiť takéto blbé dve malé skrinky, well shit, okej. Okay. Vyzerá to tak, že hra chce, aby sme išli do tej chodby, do ktorej nechceme ísť. Čus, hej, nebuď taký veselý. What the... Holy shit, tie dvere sú strašidelnejšie. Skoro som... Nope. Žiadne dvere sa tie samé od seba zavierať nebudú. Prečo nemám baterku alebo niečo podobné? Aha, jasné, pretože sme osne. Doslov si evidentne sami baterky... No si nemôžeme. Wow. Musím povedať, že táto hra má docela serióznu atmosféru a tie zvuky sú hodne hnusné. Krep. Mám taký pocit, že keď tu na mňa niečo skočí, tak dostane seriózny infarkt myokardu. Ak som v nejakej hre nedostal infarkt, tak táto hra bude... Oh, baterky? Long life! Haha, dlhý život! Hell yes! Teraz si to potrebujem, ešte tak tým baterkám zohna... Čo sa stane, keď tlačím? Oh, fuck you, dvere! Nerobte mi infarktové stavy. Ešte tak tým baterkám zoznať baterku. Akože myslím tú veľkú baterku, nie baterky, ale baterku. Fuck, nezlášanče. Oh, shit, baterečka, yes! Počkaj, ako zapnem baterku? Aha, baterka je automaticky zapnutá. Otázka je, ako vypnem baterku? What the fuck? Počujete to? OK. Evidentne je tu niekto s nami. Evidentne sa mi to vôbec nepáči. Ečko, stlačiť Ečko. Oh. Ho! Helies, nie je tu trošička útulnejšie, keď je tu svetlo. Aj keď neviem teda, či sa mám bať, alebo nemám sa bať, či je tu nejaká príšera, ktorá vás bude normálne prenasledovať, a či sa vôbec bojí tá príšera svetla. Ja neviem, čo je toto, Kriste, baje, čo ste tu robili? Holy, what? 2 plus 2, 4, to je dobré, 2 plus 3, 5, OK, 2 plus 4, 6, OK. This lesson will never end. Táto lekcia nikdy neskončí. OK. Kriste, pane, čo je toto? Vyzerá jak nejaké tie kolieska preškreškov, kde behajú, tu asi trestali zlé detičky, že zavreli do tejto veci a nechali ich tam bežať škrečkou. A takým spôsobom určite získavali elektrínu na tomto mieste. Určite niekde pod nami bežia malé detičky v týchto škrečkovských veciach. A čo je preboha táto kniha? Oh, prázdny zošit! No to ste sa tu teda pekne učili, srali ste na to, celé hodiny ste chrápali a nic ste nerobili, nic ste si nezapisovali, pozrite, na tabuli máte príklady, 2 plus 2 je 4, 2 plus 3 je 5 a 2 plus 4 je 6, Kriste pane, to už je na mňa príliš zložitá matika, radšej to nechám, ale ty si nič nezapisoval, vieš čo, poznámka a za toto pôjdeš na 3 hodiny bežať do kolesa pre škrečkov, ty smrad jeden, však ty sa naučíš. Čaká nás úžasná čierna chodba. Haló? Kriste, majiteľ. Fuck. Nope. Fuck you, polička. What? OK, to... Ne. OK. Jednu tmavú chodbu sme vymenili za 3 tmavé chodby. Veľmi dobre. 3 tmavé chodby za cenu jednej tmavej chodby. Kofix, čo je toto blbý teleshopping? OK, kade ďalej. Oh shit. Haló. Wow, čo som to spravil? Neviem, ale zapol som svetlo. Yes! Hell yes! Zapol som svetlo, som v bezpečí, ne? Ja predpokladám, že aj keď pozapínam svetlo v celej tejto pochcanej budove, tak sa určite stane niečo ako, že... V sekunde, keď sa objaví príšera, tak sa svetlo vypne. Oh shit. Nope. To je príliš veľká miestnosť na môj vkus. To bude určite nejaký nechutný jumpscare. Haló? What? Kriste páne, čo je toto za miestnosť? To je nejaký nový druh basketbalu alebo čo? Prečo sú tu 4 koše? To sa tu akože chňapu medzi sebou 4 mužstva? Holy shit, čo je to za bullshit? Haló?
Počkaj, kvečkom utekám, ja som úplne zabudol, že kvečkom utekám. Dobre. Jelikož kvečkom utekám... Nope! Nedýchaj mi na krk, ty svinia! Najhoršie je, že ešte stále neviem, s čím tu mám dočinenia. Najhoršie je, že ešte stále nemám šajnu, čo tu na mňa bude skákať a čo tu na mňa vyskočí a čoho sa tu mám tak strašne báť. Okej, v tejto... Oh, vypínače. Helies, vypínače. Prosím, nech fungujú. Nech fungujú vypínače. Nope! Denied! Zakázané! Vypínače sa nekonajú! Díky ti, hra! Fuck you. Okej, mohli by byť vypínače fakt aspoň na tejto chodbe. Prosím. Na ktorú stranu? Okej, dobre, ideme. Dáme to vypočítavanie. And ten tiki, dva špendlíky, vyletel čet z elektriky, baba sa ho zlákla, na kolena klákla, and ten, a ty hýbaj z kola ven! Takže ideme sem. Hell yes, hell yes, dobre. Držte sa so mnou! Pretože mám taký pocit, že na chvíľu nám urve uši, hlasivky a teda urve uši aj oči. Že nás niečo 100% vyskočí. Fuck, fuck, fuck. No! Ja viem, že mi tam ukazuje tá krásna šípka, ale ja k nej nechcem ísť. Haló? No! Ja som si neobjednal žiadnu samootváraciu skrinku, no prdele. Kto mi sem nainštaloval automatické otváracie skrinky? Okej, okay. Dobrejte den. Vchádzam do tejto miestnosti. Keď sa tam skrýva niekto, kto by na mňa chcel vyskočiť, tak fuck you! Oh. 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 Táto miestnosť nejde otvoriť. Viete, čo to znamená? Dobrá správa, tá miestnosť nejde otvoriť. Viete, prečo je to dobrá správa? Pretože do tej miestnosti som aj tak nechcel ísť. Fuck you, miestnosť, seriem na teba, nedeš otvoriť tvoj problém. OK, to znamená, že nás zostáva jedna jediná cesta. Haló? OK. OK, všetko v poriadku. Akákoľvek... Toto ma štve, že keď sa úplne priblíži, tak mi tá baterka ako keby zmizne. Ono je to realistické, pretože keď tú baterku prisuniete úplne ku stene, tak ona v podstate zmizne, alebo ten ľud sa zmenší. Natoľko, že... Oh, crap. Haló? Haló, nejaká príšerka? Vidím, že si brúsila drápy. Dúfam, že na čokoľvek si tie drápy chcela použiť, tak už si to použila. Well, dúfam, že tie drápy sa ti už malinko otupili. Holy shit, aké by som mal takéto sny, tak neviem. Proste, asi by som bral tabletky na to, aby som nespal. Pretože pokiaľ by som mal takýto problémové sny, jak tento týpek, tak koniec. Ja by som to vzdal. Okej, chápem to. Nechcete, aby som išiel do tej miestnosti, plne vás chápem a budem rešpektovať váš kľud. Budem rešpektovať vaše prianie a do tej miestnosti ani nevlezem. Ani sa tam nepozriem. Ani cez kľúčovú dierku. Haló? OK, nie sú toto dvere, cez ktoré sme sem náhodou vliezli? Dobre, čo sa stalo po tom, čo sme sem vliezli? Vyzeralo tak, že sme sa teleportovali do tej miestnosti, v ktorej sme boli. OK, ďalšie dvere zavreté, čo je veľmi dobrá správa. Je to dvere zavreté, veľmi dobrá správa, teda vlastne to vôbec nie je dobrá správa, pretože to znamená, že sa odtiaľ to nedostaneme. Recepcia, že by sme mali sem. No, recepcia sa nekoná.
No, jednoznačne na tejto recepcii ukončíme túto epizódu. Ďakujem za prezretie. Sorry, že komentár sa za hovno, pretože fakt neviem, čo od tejto hry mám čakať. Keby už niečo na mňa aspoň vyletelo, tak viem, čo mám čakať, ale zatiaľ nemá ani nič, že vyletelo, takže som doslova našponovaný, doslova na špičkách, že čo ma čaká, doslova čakám, kedy čo nám nabiletí. OK, jednoznačne budeme končiť toto epizódu. Je mi ľúto, že zatiaľ nič strašidelné sa nestalo, aj keď pre mňa už len toto bol dosť strašidelný zážitok. Uvidíme sa v ďalšej epizóde Wicked Deep Sorrow. Majte sa.